Ja vás vítam pri dnešnej masáži. Dnes to bude efektívna lymfatická masáž. Budeme aktivovať náš lymfatický systém, budeme z našej tvári odstraňovať nadbytočné tekutiny a tým pádom aj opuchy, ale zároveň má aj výrazný liftingový efekt. Ja dnes znovu použijem na masáž jednu z mojich obľúbených sviečok a dnes som si zvolila zloženie mandlový, jojobový olej a perlový púder. Takže táto sviečka má také drobulilinké zrniečka, to asi nebudete vidieť ako také trblietky. Mne už teraz horí nejakých 10 minút, takže ja ju teraz fúknem a pomaličky nalejem tie úžasné esencie roztopené do dlane. Môžete použiť, až nemáte sviečku, olejček. Takže použijem olej. A dnes si doprajeme aj na dekolt, aj na krk, pretože budeme aktivovať tú našu lymfu. Tak. Takže aplikujeme a môžeme začať. Takže prvý krok, celou dlaňou pôjdeme od stredu a budeme masírovať takým krúživým pohybom aj naše rameno. Čiže jedna strana a druhá strana. Tak, všetko pekne uvoľňujeme. Rozhýbeme tú lymfu. Jedna a druhá. Ešte jeden. Výborne. Teraz tu, ako je kľúčna kosť, tu sú také jamôčky, takže brúškami zatlačíte do nich jemnúčko a zdvihneme plecia. Tak. A ešte jeden. A teraz nožničky si spravíme pred za ucho, premasírujeme a pekne spojenými prstami idem dole ku kľúčnej kosti. Dôležité je, aby ste pri tých všetkých pohybov, ktoré budeme praktizovať, pracovali s tými brúškami a aby tie prsty boli spojené. Aby neboli takto naširoko. A dolu. Pohyb nadol bude jemný. Lymfatický systém si vyžaduje jemnejší pohyb, nie ráznejší. A pekne. 5 masážnych pohybov budeme robiť. A ešte jeden. Výborne. A teraz znovu brúška, opriem sa do čela a pekne cez spánky, popri ušiach jemnúčko idem a dole znovu ku kľúčnej kosti. A ešte jeden. Výborne. A teraz 2 prsty pôjdeme od vonkajšieho kútika oka cez spodné viečko, ponad obočie premasírujem, tu pri spánkoch zastanem, jemnúčko zatlačím, jemno a teraz ideme znovu naspäť všetko odvádzať, čiže spodné viečko, popri ušiach a pekne dolu všetko stiahnem. Takže znovu. Spodné viečko, horné viečko premasírujem, krúžok, zastanem a cez spodné viečko prejdem celými brúškami, zastanem a pekne ideme cez uši dole ku kľúčnej kosti. A znovu. Horné viečko vydvihnem, zastanem, odvádzam cez spodné viečko a dole. Krúžok, zastanem, odvádzam a jemnúčko celými prstami všetko nadol ku kľúčnej kosti. A znovu. Zastanem, odvádzam a ešte jeden. Výborne. Teraz budeme pracovať s nosolabiálnou vráskou.
Takže pôjdeme brúškami od brady cez nosovú ústnu vrásku k nosu. Vytláčam. Môžem trošku zatlačiť pri nose? Výborne. A teraz premasírujeme aj krídla nosa. Výborne. A teraz pôjde zmena od nosa k spánkom, pretočím a znovu spojené prsty bez medzier a dole. A dole. A ešte jeden. Výborne. Liftingová póza. Znovu spojené prsty obidvoch dlaní. Budem robiť tými brúškami, praktizovať masáž a ideme k nosu, popod líčka, popod tú kosť, k spánkom, popri ušiach a dole všetko. A pekne dole. Popod tú kosť idem pomaličky k spánkom, spojenými prstami dolu. A dole. Tak, výborne, ešte jeden. Výborne. Jednou dlaňou si fixujeme líčko, druhá dlaň, spojené prsty, pôjdeme takým šikmým pohybom cez nosovú ústnu vrásku, pôjdeme k vnútornému kútiku oka, potom pretočím tú dlaň a takou liftingovou pózou pôjdeme cez stred líčka k spánkom a znovu cez krk všetko stiahujem dole ku kľúčnej kosti. A dolu. Celá dlaň k spánkom a dolu. A ešte jeden. Výborne, druhá strana a znovu. K spánkom a dole cez krk. A dolu. A ešte dole. A ešte jeden. Výborne. Teraz budeme masírovať týmito pätkami. Môžeme si spojiť dlane do pesti a pôjdeme zo spodu. Vydvihnem líčka, idem cez nosovú ústnu vrásku, popod líčka a k spánkom. Vydvihnem, popod líčka a pekne odvádzam všetko. Takže znovu. Vydvihnem, zapojím celé prsty a dole. Popod líčka idem k spánkom a už zapájam celé prsty, celé brúška spojené a idem dolu. Môžeme sa aj trošku predkloniť. Vytlačím a krásne dole idem. A dole. Už som asi aj viac spravila. A ešte jeden. A dole. Výborne. Teraz budeme masírovať týmito pätkami. Môžeme si spojiť dlane do pesti a pôjdeme zo spodu. Vydvihnem líčka, idem cez nosovú ústnu vrásku, popod líčka a k spánkom. Vydvihnem, zapojím dlane, prsty, celé prsty spojené a idem dolu. Môžeme sa aj trošku predkloniť. Vytlačím a krásne dole idem. A dole. Už som asi aj viac spravila. A ešte jeden. A dole. Výborne.
palce pod bradu. Celými dlaňami urobíme si ako takú knihu. Pôjdeme zároveň aj palcami po tej spodnej kontúre tváre až za ucho, ale prsty obidvoch dlaní pôjdu cez celé spodné viečko a až k spánkom, ako keby som otvárala knihu. A znovu spojené prsty popri ušiach a dolu ku kľúčnej kosti. Veľmi dôležitá záverečná fáza a dolu. Palce, ale aj tie dlane musia ísť zároveň. Až za ucho a pridržím a celými dlaňami všetko stiahnem dole. Pridržím a dole idem. Efekt už vidieť po prvej masáži. Tá pokožka je rozjasnená, je taká hladká, bez opuchov a dolu. Držím a dole. A dolu. Výborne. Brúškami spojenými aktivujem aj čelo, cikcakovitý pohyb. Na jednu stranu. Na druhú stranu. A teraz celé dlane, brúška, spojené dlane a dolu pekne odvádzam všetko ku kľúčnej kosti. A dole. A dole všetko. Takže 12-minútová, úžasná lymfatická masáž, ktorá má naozaj veľmi veľké benefity pre tú našu pleť, má aj výrazný omládzujúci efekt. Takže keď ju budete praktizovať pravidelne, tak uvidíte určite rozdiel. A dole. A ešte jeden. A máme. Takže ja vám ďakujem za pozornosť a prajem krásny zvyšok dňa.